Príjemný podvečer, priatelia. Vítajte pri ďalšej časti live streamu alebo živého vysielania s názvom Právo s Patrikom. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, moje meno je Patrik Ozimanič, som advokátom v Bratislave a tento live stream slúži na zvyšovanie právneho povedomia a právneho vzdelania medzi širšou verejnosťou. V rámci neho rozoberáme právne témy zo života, ktoré sa vám možno niekedy zídu. Na úvod poviem, že pokiaľ máte nejakú otázku, neváhajte mi ju napísať do komentára alebo do správy a v rámci živého vysielania sa ju pokúsime zodpovedať. Dnešnou témou budeme vlastne rozoberať darovaciu zmluvu. Názov dnešnej témy je darovacia zmluva, respektíve nástrahy darovacej zmluvy. Nebudeme sa venovať iba obyčajnej teórii o tom, čo je vlastne darovacia zmluva, ale skôr sa budeme venovať tomu, aké najčastejšie nástrahy a problémy môžu pri darovacej zmluve vzniknúť. Poďme teda rovno k veci, aby sme nestrácali čas. Začneme samozrejme definíciou darovacej zmluvy. Darovacia zmluva je upravená v paragrafe 628 občianskeho zákonníka a v podstate hovorí o tom, že darca môže prenechať bezodplatne nejakú vec alebo slúbiť niečo obdarovanému a obdarovaný zase naopak na oplatku tento dar alebo tento sľub bezodplatne prijíma. Čiže tu je dôležitý pojem bezodplatnosť, respektíve bezplatnosť, ktorý je potrebné si zapamätať v priebehu nielen tohto live streamu, ale vždy vlastne v priebehu toho, keď riešite nejakú darovaciu zmluvu. Pojem bezodplatnosť vlastne je veľmi dôležitý pojem, k nemu sa budeme venovať, lebo to je vlastne jedna z prvých nástrah, ktoré sa týkajú darovacej zmluvy. Len ešte musíme povedať, že darovacia zmluva vlastne sa uzatvára niekedy písomnej forme. Písomnú formu musí mať darovacia zmluva, pokiaľ sa uzatvára darovacia zmluva na nehnuteľnosť a potom musí mať písomnú formu v prípade, ak sa jedná o hnuteľnú vec, pokiaľ nedôjde k odovzdaniu hnuteľnej veci priamo. V latinčine sa to nazýva, ak sa nemýlim, brevi manu, čiže krátkou rukou. Čiže pokiaľ teda nedôjde k odovzdaniu hnuteľnej veci rovno pri uzatváraní zmluvy, tak v takom prípade musí byť darovacia zmluva písomná. Poďme teda k prvej nástrahe a to je teda bezodplatnosť. Prečo nástraha? Pretože v praxi sa často stretávam s tým, že v darovacích zmluvách alebo teda pri rokovaní uzatvorení darovacej zmluvy vznikajú prípady, kedy ľudia za vlastne ten dar, ktorý dostávajú, očakávajú nejaké, alebo teda dávajú nejaké protiplnenie darcovi, respektíve darca očakáva nejaké protiplnenie. A to je prvý problém a prvá nástraha, ktorá vlastne vzniká, pretože darovacia zmluva musí byť bezodplatná. Darcu nikoho nemôže nútiť, nikto nemôže nútiť k tomu, aby nejakú vec daroval, čiže je to jeho slobodné rozhodnutie a takisto ani obdarovaného nikto nemôže nútiť k tomu, aby dar prijal. Čiže nikto vlastne nemôže do tohto procesu zasahovať a pokiaľ sa darca rozhodne niečo odovzdať, v poriadku, ale musí to byť bezodplatné a nesmie za to očakávať žiadne protiplnenie. Ako náhle by tam bolo nejaké majetkové protiplnenie, a to nemusia byť peniaze, v takom prípade by nešlo o platnú darovaciu zmluvu. Čiže bezodplatnosť je prvá nástraha, prvý pojem, ktorý je potrebné si zapamätať. Ním sa dostávame vlastne k druhej nástrahe a tá sa spája vlastne s vecným bremenom a potom so zaopatrovacími zmluvami. Bezodplatnosť sa týka vlastne vecného bremena z tohto pohľadu, že vecné bremeno sa veľmi často vyskytuje v darovacích zmluvách. Použijem klasický príklad, kedy rodič daruje nejakú nehnuteľnosť napríklad dcére alebo synovi a obáva sa, aby neostal na ulici alebo aby nešiel do domova dôchodcov, tak sa obáva toho, či teda tam bude môcť bývať, tak preto sa zriadí tzv. Právo doživotného bývania, čiže je to na strane obdarovaného vecné bremeno a na strane toho darcu je to vlastne oprávnenie, ktoré spočíva v práve dožitia v tej nehnuteľnosti. Na tom nie je nič zlé. Jedna listina, ako hovorí aj judikatúra, aj právna teória, jedna zmluva môže obsahovať viacero právnych úkonov. Čiže aj v tej listine môžete mať dohodnutú darovaciu zmluvu a môžete tam mať dohodnutú aj zmluvu o zriadení vecného bremena, ale treba si dať veľmi veľký pozor na to, aby to nebolo navzájom podmienené a previazané. To znamená, že ten záväzok z darovacej zmluvy musí byť oddeliteľný od záväzku z vecného bremena a nesmie to byť formulované napríklad tak, že za to, že sa zriaďuje, že ti to darujem, tak teraz ty mi zriadiš právo doživotného bývania. Nie. V takom prípade
by mohla byť takáto darovacia zmluva považovaná za neplatnú, pretože už to nie je bezodplatné, pretože aj to vecné bremeno, to právo do žitia má nejakú majetkovú formu a dá sa to vyčísliť. Čiže na to si treba dať veľký pozor. Vecné bremeno, áno, môžete ho mať v darovacej zmluve, alebo teda v jednej listine, ale musíte tie dva úkony mať jasne oddelené. To je vecné bremeno. Podobne je to aj so zaopatrovacou zmluvou. Zaopatrovacia zmluva v našom zákone nie je vyslovene upravená, je to nepomenovaná zmluva, ale asi každý si domyslí vlastne, čo to znamená. V podstate sa často spája práve s tým právom do žitia, kedy sa v tých zmluvách vyskytujú formulácie typu, že darca bude mať právo do žitia, obdarovaný sa o neho postará v starobe, v chorobe, bude mu poskytovať potrebnú pomoc a tak ďalej a tak ďalej. Tu treba rozlišovať nejakú morálnu rovinu a právnu rovinu, respektíve majetkovú. Pokiaľ je to v nejakej morálnej rovine, napríklad v prípade, kedy ten obdarovaný má poskytovať potrebnú pomoc a nejakej starobe alebo chorobe, alebo ho navštevovať, tak to nemá nejaké majetkové vyjadrenie a v takom prípade nie je to ani určiteľné a ani vymáhateľné na súde. Pokiaľ by tam už bolo dopísané ale niečo také, že je napríklad povinný mu platiť všetky náklady, je povinný mu prispievať na bývanie, na ošatenie, na stravu, už tam je nejaké majetkové vyjadrenie a v takom prípade by sa mohlo stať, že takáto darovacia zmluva by nebola darovacou zmluvou, pretože pokiaľ by bola previazaná s touto zaopatrovacou zmluvou, mohla by byť považovaná za neplatnú, pretože znova tu absentuje ten znak bezodplatnosti. Čiže vždy tam musí byť jasne oddelené. Aj tá zaopatrovacia zmluva, pokiaľ teda sa rozhodnete ju dávať do darovacej zmluvy v poriadku, ale dajte si veľmi veľký pozor na to, aby to bolo dostatočne zreteľne odlíšené, aby to nebolo navzájom podmienené. Čiže ja ti to darujem, ale ty sa o mňa budeš starať tak, že mi budeš platiť všetky účty a tak ďalej. Toto nie je darovacia zmluva, toto by bola nejaká nepomenovaná zmluva, kde máme nejaké majetkové protiplnenie. Čiže na to si treba dať pozor. Tretia nástraha je v podstate tiež bohužiaľ veľmi častým javom, často vyskytujúcim sa javom, kedy ide o situáciu, keď je darca, ja to nazvem tak hrubo, zneužitý, a to z hľadiska jeho veku alebo zdravotného stavu. Či sa nám to páči alebo nie, skôr či neskôr asi pravdepodobne každý z nás dospeje do štádia, kedy či už zdravotné problémy alebo čas a vek vlastne spôsobia to, že nebudeme spôsobili na právne úkony v plnom rozsahu. A v takom prípade ako človek, ktorý nie je spôsobilý na úkony v plnom rozsahu, teda si neuvedomuje následky svojho konania, nemôže uzatvárať platné právne úkony. To je vlastne tá ďalšia nástraha, kedy uzatvára darovaciu zmluvu človek vo vysokom veku s nejakou ťažkou diagnózou, napríklad je pod vplyvom ťažkých liekov, má napríklad Alzheimera alebo nejakú stareckú demenciu. V takom prípade, pokiaľ uzavrie darovaciu zmluvu, je potrebné si dať veľmi veľký pozor a skúmať to, že či naozaj bol ten človek spôsobilý na takýto právny úkon alebo nie. Pretože ak spôsobilý nebol, tak ten úkon nie je platný. Takéto niečo ale vyžaduje veľmi ťažké dokazovanie a musí sa k tomu vyjadriť aj znalec, ktorý musí skúmať to, či teda bol alebo nebol schopný ten človek pod vplyvom napríklad tej diagnózy alebo liekov uvedomovať si následky svojho konania. Konečné slovo má ale súd. V takom prípade, ale pokiaľ je tam podozrenie na to, že bol nejako ten starší človek zneužitý na takéto niečo, tak je možné to riešiť. A to či už vlastne v tom dedičskom konaní, kedy už sa dá potom žalovať vlastne napríklad to, že tá vec patrí do dedičstva po poručiteľovi, alebo potom v rámci nejakej ochrany toho blízkeho tým, že sa podá návrh na obmedzenie spôsobilosti na právne úkony. V súvislosti s dedením sa dostávame k ďalšej nástrahe, alebo nástrahe. Ako pre koho? Tá nástraha vlastne spočíva v tom, že pokiaľ je niečo tomu dedičovi darované za života od poručiteľa, že poručiteľ niečo dedičovi za života bezplatne prenechá a nejde o obvykle darovanie napríklad v prípade narodení, Vianoc a tak ďalej, tak v takom prípade sa tento jeho dar započítava na jeho dedičský podiel. To započítanie je automaticky zo zákona, čiže notár, pokiaľ dedíme zo zákona, tak notár na to musí automaticky prihliadnuť. Pokiaľ sa ale dedí zo závetu, tak notár na to prihliadne len vtedy, keď na to dá pokyn poručiteľ vo svojom závete. Alebo aj keď takýto pokyn nedá, tak potom notár ešte musí zvažovať, že či takéto darovanie neoprávnene nezvýhodní toho jedného z dedičov. No a v praxi sa to potom robí tak, že ten dar, ktorý má nejakú hodnotu, sa započítava na ten dedičský podiel, ale takým štýlom, že najskôr sa teda určí hodnota toho daru, pripočíta sa to k tomu, samozrejme nepatrí, tá vec, ktorá bola darovaná, nepatrí do masy dedičstva, do dedičského konania.
Tá hodnota daru sa pripočíta k tej mase dedičstva, k všeobecnej hodnote dedičstva a určia sa ako keby podiely, ktoré by inak mali tí dedičia, ak by nedošlo k darovaniu. Na základe toho sa stanovia tie podiely, aj teda podiel toho obdarovaného dediča. A teraz sa pozrieme na to, že či tá hodnota daru to presahuje, alebo je to v rovnakej výške, alebo nejakým iným spôsobom, aký je tam pomer. A podľa toho určíme teda, že aký bude jeho dedický podiel a takým spôsobom sa potom dostaneme k tomu, že buď teda ten dedič nezdedí nič, alebo môže zdediť menej, než by inak zdedil. Čiže toto je tzv. Kolácia a toto sa deje vlastne v rámci dedického konania, pokiaľ dochádza k darovaniu. No a s koláciou sa tiež spája veľmi častá situácia, kedy dochádza k tzv. Simulovaným právnym úkonom. Simulované právne úkony sú úkony, kedy sa tvárime, že niečo existuje, ale nie je to pravda. Najčastejší príklad sú kúpne zmluvy na 1 euro, kúpne zmluvy na 10 eur a podobné zmluvy, kedy sa predstiera to, že uzatvárame kúpnu zmluvu, ale všetci účastníci zmluvy vieme, že nikto nikdy žiadnu kúpnu cenu nevyplatí a že ide reálne o darovaciu zmluvu. V takom prípade podľa zákona platí ten úkon, ktorý je zastieraný, teda ten disimulovaný právny úkon, čiže tá darovacia zmluva. Čiže pokiaľ skutočná vôľa zmluvných strán bola darovať si niečo alebo dať si tú vec bezodplatne, ale tvárime sa, že si uzatvárame kúpnu zmluvu na 1 euro, na 10 eur alebo aj na reálnu sumu, ale napríklad tá v živote nikdy nebude vyplatená a všetci o tom vedia, a tak v takom prípade nejde o platnú kúpnu zmluvu, ale teoreticky by mohol ísť o darovaciu zmluvu. Samozrejme, to je teória, prax je ťažšia, pretože veľmi ťažko sa niečo takéto dokazuje. Viem si predstaviť, že by sa to dokazovalo cez nejakých svedkov, prípadne vlastne, ak by sa k tomu tá strana priznala, ale tak to si neviem celkom dobre predstaviť. Tiež je dôležité povedať, že sú na to dva názory. Jeden názor hovorí, že tá kúpna zmluva, pokiaľ je teda fingovaná, teda, že reálne bola vôľa darovať bezodplatne nejakú vec, tak tá kúpna zmluva je neplatná a platí tá darovacia zmluva. Potom ale existuje aj iný právny názor, ktorý povedal napríklad aj Najvyšší súd Českej republiky, a ten vlastne hovorí o tom, že ani tá darovacia zmluva nie je platná. A teraz si predstavte situáciu, že sa takýmto spôsobom prevedie tá nehnuteľnosť za 1 euro a teraz vy možno môžete oponovať, že veď vlastník si môže predať, čo len chce, za koľko chce. Áno, to je pravda. A ja vám môžem predať notebook za 1 euro, ale naša reálna vôľa je to, aby to bola kúpna zmluva. Ale pokiaľ tá reálna vôľa je nič za to nikdy nezaplatiť, alebo teda aby išlo o nejaké darovania, bezodplatné odovzdanie, tak v takom prípade naša vôľa nie je reálna. No a Najvyšší súd Českej republiky v jednom rozhodnutí vlastne hovorí to, že ani tá darovacia zmluva nie je platná, napríklad na nehnuteľnosť, pretože právny úkon má nejaké náležitosti. Sú to náležitosti vôle, prejavu vôle a náležitosti formy. Tá forma môže byť ústna alebo písomná. A teraz pri nehnuteľnostiach je forma písomná. V tej písomnej kúpnej zmluve píšeme, že kupujúci kupuje a predávajúci predáva. Pri darovacej zmluve píšeme, darca bezodplatne prenecháva alebo daruje a obdarovaný bezodplatne príjma alebo teda iba že príjma taký dar. No a v takom prípade, pokiaľ máme reálne fingovanú kúpnu zmluvu na 1 euro, ktorá hovorí, že kupujúci kupuje, predávajúci predáva a súd ju vyhodnotí ako neplatnú, tak potom nemôže vyhodnotiť darovaciu zmluvu ako platnú kvôli tomu, že mu chýba presne tá písomná veta o tom, že darca to bezodplatne daruje a obdarovaný to príjma. A to je vlastne ten dôvod, pre ktorý Najvyšší súd Českej republiky argumentuje tým, že ani písomná darovacia zmluva v takomto prípade nie je platná, pretože to, že oni si ústne vlastne dohodli, že to je reálne darovanie, to je všetko v poriadku, ale keďže zákon vyžaduje písomnú formu, tak aj musíme mať v texte písomne zachytený prejav vôle, že naozaj ide o to darovanie a nie o nejaký prevod kúpnou zmluvou. Čiže pozor na tieto simulované právne úkony, pretože tieto by mohli byť považované tiež za neplatné. Aby som to teda nejakým spôsobom zhrnul, pri darovacej zmluve musí byť zachovaná podmienka bezodplatnosti, čiže nesmie tam byť žiadne protiplnenie, či už v peniazoch alebo inej povahy. V zásade treba si dať pozor hlavne na tie kúpne zmluvy na 1 euro, treba si dať pozor, že pokiaľ uzatvárate zmluvu aj s vecným bremenom, dostatočne dobre to oddelte, aby sa nestalo, že vám kataster preruší konanie alebo nebodaj návrh zamietne. Takisto tie zaopatrovacie zmluvy, ak už chcete nejakú zaopatrovaciu zmluvu, tak tiež to dobre oddelte, aby to nebolo podmienené a previazané, aby jednoznačne bolo určiteľné, že áno, toto je jeden právny úkon, toto je druhý právny úkon a jeden bez druhého vedia existovať popri sebe.
A potom samozrejme treba tiež vnímať to, že či ten človek, ktorý vám niečo daruje, alebo vy, keď idete niečo darovať, či si naozaj uvedomujete následky svojho konania, pretože z toho potom vznikajú len problémy. Máme tu nejaké komentáre, takže ja sa na nich pokúsim zodpovedať. Dobrý večer. Kedy musí vložený vklad do katastra pri darovaní nehnuteľnosti počas života alebo aj po smrti darcu? Na to existuje judikát, ktorý hovorí o tom, že v podstate pokiaľ je uzavretá kúpna zmluva darcom a ten zomrie do momentu, kedy je povolený vklad vlastníckeho práva, napríklad keď ešte nie je podaný návrh na vklad, tak tí dedičia sú viazaní prejavom vôle toho darcu. Čiže ten darca môže disponovať so svojím majetkom za života a tá darovacia zmluva je platná. Ona má záväzkové účinky a vecnoprávne účinky. Vecnoprávne účinky, teda účinky voči všetkým, nastávajú až momentom povolenia vkladu. Záväzkovo-právne účinky nastávajú momentom, kedy sa podpíše tá zmluva. Čiže pokiaľ tá darovacia zmluva bola platne podpísaná, tak tí dedičia by podľa tohto judikátu mali byť viazaní prejavom vôle toho darcu a tento rešpektovať a teda by mal byť podaný návrh na vklad a normálne dôjsť k prevodu nehnuteľnosti. Ďalší komentár. Ak deti dostali byt darovacou zmluvou, kedy najskôr môžu byť predať, aby neplatili daň z predaja? Toto odporúčam pozrieť v zákone o daní z príjmov. Je tam ale časový test 5 rokov. V zásade sa, ak si dobre spomínam, ale berte to prosím s rezervou, ak si dobre spomínam, tak sa táto lehota počíta od momentu povolenia vkladu. Čiže od tohto momentu by malo vlastne sa riešiť to, že ten časový test, samozrejme, oni neplatia daň z darovania, z toho, že získali dar, ale pokiaľ dostanú byt v nejakej hodnote a ten predajú povedzme o 10 000 drahšie, tak potom z tých 10 000 by sa teoreticky mala platiť tá daň, ale tam odporúčam skutočne pozrieť si zákon a poradiť sa ešte s daňovým poradcom alebo s účtovníkom. Ako by som mohla zrušiť darovaciu zmluvu? Ide o polku domu. No, je to príliš všeobecná otázka, na to by bolo potrebné sa konkrétne pozrieť, aby teda sme videli, že či tam nejaký priestor je alebo nie. Vymenoval som nejaké nástrahy, ktoré najčastejšie teda môžu nejakým spôsobom naštrbiť tú darovaciu zmluvu, ale nie vždy teda to samozrejme platí pre každého. Každý prípad je iný, čiže aj to, čo hovorím tu, sú všeobecné informácie, neznamená, že to platí pre váš prípad, čiže pokiaľ máte záujem, pokojne mi napíšte e-mail a môžeme sa na to pozrieť. Ešte komentár. Sekundu. Dobrý večer, chcem sa spýtať, či je v právnickej reči pojem nezákonné vydedenie. Ak áno, ako sa to dá riešiť? Mama darovala bratovi byt a teraz sa o ňu staráme my s manželom. Mama chce vrátiť byt. Ako si s tým poradiť? Ďakujem. Nezákonné vydedenie, ako vyslovene zákon takýto pojem nepozná, ale v zásade asi viem, kam smerujete. Nezákonné vydedenie, ja by som ho vnímal tak, že nie sú splnené podmienky na vydedenie. Teraz neviem, že či bola aj urobený úkon vydedenia, čiže či existuje listina o vydedení, kde by musel byť jeden z tých dôvodov vydedenia, ktoré sú uvedené v zákone, napríklad, že neposkytol potrebnú pomoc starobe v chorobe a tak ďalej, čiže vlastne tam sú vymenované tie dôvody vydedenia, čiže neviem, či mierite na toto. Pokiaľ takáto listina existuje, tak potom v rámci dedičského konania sa dá namietať, že tento dôvod nebol splnený a potom sa dá riešiť, že či existoval alebo neexistoval dôvod vydedenia. Potom ešte sa vo všeobecnosti vníma medzi ľuďmi to, že vlastne takéto vydedenie je, keď máme viacej súrodencov a rodič sa rozhodne darovať všetko jednému alebo previesť všetko jednému. Tu by som chcel zdôrazniť, že zákon nejakým spôsobom neukladá povinnosť tomu súrodencovi, ktorý takéto niečo dostane, vyporiadať sa s ostatnými. Nič také v zákone nie je dohodnuté. Je to nejaká všeobecná zaužívaná prax, nejaké dobré mravy, ale v zásade, pokiaľ sa rodič s tým môže urobiť, čo chce. Hrubo povedané alebo vulgárne povedané, ak sa rodičia rozhodnú, že ten dom zbúrajú, tak ho môžu zbúrať. Ak sa rozhodnú, že ho darujú jednému súrodencovi, tak ho darujú jednému súrodencovi a ten nemusí nikoho vyplácať podľa zákona. Ak sa nedohodnú v nejakej nepomenovanej zmluve o tom, že ich má vyplatiť, tak vlastne vyplácať ich nemusí. Čiže pokiaľ došlo k takémuto niečomu, že za života ten darca nejakým spôsobom previedol na ostatných ten majetok alebo tú nehnuteľnosť, s tým viete urobiť veľmi málo. Pokiaľ ten darca bol plne spôsobil na právne úkony, uvedomoval si následky konania, pokiaľ darovacia zmluva je platná, nie je fingovaná, čiže nie je to simulovaný právny úkon, v takom prípade je to platný prevod a treba to žiaľ rešpektovať a vlastne nič sa s tým v zásade nedá urobiť. Ale pokiaľ máte nejaké bližšie informácie, otázky, tak tiež mi pokojne napíšte e-mail a môžeme sa na to pozrieť. V tomto momente vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám
video páčilo. Pokiaľ máte záujem o podobné videá a nestihli ste predošlé časti, tak odporúčam môj YouTube kanál Právo zo života. Je tu aj link pripojený. Môžete si tam pozrieť ostatné časti, ktoré sme doteraz riešili. Budem rád za odber, prípadne za odber aj na facebookovej stránke, aby ste nezmeškali žiadny ďalší livestream. V tomto momente vám prajem pekný večer a ďakujem ešte raz. Majte sa, dovidenia.